A zase tam takto sa to... Summer Game Fest, Summer Game Fest, Summer Game Fest. Popiči pizza. Štípe jak svinia. My máme pizzu v našom meste, toľko to chili, prosím vás, stojí, že 1 cent. A do... Už to začína? Ale ide... Dobre, ideme na to. To je otvorené, to nechcem. Pazmatal Flamec. Dělal jsem to. Kaufland. Ne, no? To je Kaufland. Neviem, či to niekto robí. No, já to asi nikdo nehrá. Čekvica. To je ta sova. Už jak se volá? Kresová? Čekvica. Daramuka. To je kamoška, no? Cesto na langoše. Čo? To je langoš? A kto to pozná? Že? To To je také známy lahán, to je čo? Odiš. Brusnica, či to? Gastly, jasná vec. Toto netuším, čo je za lietajúci meč. Prepačte. Gengar. Hunter. Hunter. To je predvývoj, nie Gengar, Hunter a zabijak. Loki. Loki tam bol. Wigglypuff. Flygon. No, tak to slabo. Energy. Originál karta, už sme to asi vravili predtým, ale ja si nepamätám. Tá bola, ježiš, To bola najcenejšia karta. prvá, Ty z toho to máš, posledná. nie? Za... Nemáme túto energiu. Elon má to chcel kúpiť. Dodáš 4 komentáre, dostane túto kartu. A k tomu Tomu... tento balík. Dodáš 4 komentáre za sebou po toto video. To vás ojebávame. Nie, to dáme. Dobre, koľko máme ešte balíčkov vlastne? Veľa. Toto je Mr. Beast. Mr. Beast? Mr. Janošik, takzvaný. A už to otváram ešte ide. Zase. Neviem, či to robíš. Sú jaký títo, nie? Takí feťaci. Čo to Hej, používa? hej. Snorlax. To už bolo. Aj Kam- toto už Pokeball. bolo. Pokeball. To poznáme. Počkaj. Tu plesovku tam musím dať. Espur. Nie, bližšie to daj a potom chod dole. To dávaš prečo? Toto sa dáva. Neviem, kam to mám dať. To dávaš, neviem čo? Tu dávaš... Tu sú za... Aha, tu je shit. Shity. Lumicity. Aktuálne Tu tiny. už sme mali. To je pekná karta. Tak, to si dáme sem. Tu vyzerá ako Harry Potter, tak. Dragopion. Polohorská karta. Turtonátor. To znie ako zlý análny sex. Terminátor. No, alebo... To vyzerá dobre. Espur. Toto si dávaj do nej. To znie ako taká prísada do kávy. Chen Pao. To je Falko. To dáme sem. Kde to bol Falko? To bol čo za obal? Lebo ja vôbec neviem. A ideme ešte jeden. Chaos Racing. To sme ešte ani jeden neotvorili. Máme ich 300. No čo, ale 3 minútes. Takže ešte na také 2 balíky by to bolo. Bergemit. To znie ako vec, ktorú nechceš v záhrade. Aha, ty kokos. Miničino. Čo? To znie ako Cappuccino. cappuccino. Pre deti. To si... Little. To je ako... Aha. Golbat. Skuntang. To znie ako nadávka celkom. Metagross. No ale zatiaľ nič také nebolo. Deoxys. Aha. No, Toto je ten z Pána prstenov, ten strom. a to sú Anholo? Xernes. Energy zase máme. Tak Kde máme? Čo to je? Energy, zase. nie. Pravá karta. 3 stĺpce farby. Počkej, poďme tuto rozprávať. Tuto. Nožná karta. Počujte, no ne, leske daj bokom a tie bežné dávaj na inú plochu. Tu sú tie dobré, ja to idem triediť, lebo vy Triediť máte to, lebo bordel v to tom tam normálne. hážete jak vegešáci. No, veď ako... Lebo to sú možno, to také 3 lamba tam budú v tom. Pauzu. Ešte jedno. Takže- Nie? No poď otvoriť. Zrejme hviezdičku je. Už sa nahráva. Dobre, takže je tu nový člen. Takže ideme si otvoriť Už nágel. Trading Card Card. Zraký pauz. Card Game. Normálne okolka to hoci ako. Otvárame. Kto to chce tento balíček, tak to musí zdieľať toto video
Chceš čo vyhrať? Kto to chce dostať, tento balíček? Dobre. Servín. Do tento balíček vyzdiela 37 krát, 37 000 krát. tak dostane... Pozrite, čo urobil tento retard. To je Michal. No, tu je taká To padá. Mavil. To vyzerá ako čikarita mladá. Tiež tam je dobré. Gustly. Toto by mohlo niečo, ale nič. Najväčšie šity možno dávame do obalov a tie najcennejšie jebeme na to, tak? Dráčik, chocholáčik. Aha, lapaňa na muchy. Muchlapka ti jebe. Lapaňa. To už čo je za Také Pokémonov. šity dostávate Kanyon. Tu je... To ani neviem, čo je. Ježiš. Pekne. Nejaká sekera. Ježiš. Niečo sa leskne. Serperior. To vyzerá dobre. Toto zoberieš isto. To vyzerá dobre. Ajajaj, zajac. Ojojoj. Ojojoj. Tento zajac, veľká noc už bola. Ale je to smeškík. Landorus. Tam bude niečo, tam bude niečo. Máš koľko kariet? Ja to vyťahujem z vrecka. Ja Ajajaj. stráviť tú energiu na... Ale toto, tu si môžete opísať. A tuto, ak chce... Nie. Musíme nechať niečo aj deťom. No, roztrzni tú energii, to bude taký náš podpis. Chcete to roztrhnúť? No, rozstrávaj to. Vidíte, mohli ste toto mať, ale nemáte. Práve to je. Je to práve... Vidíte, 4 vrstvy sú tam. 4 sú. A ako sme sa dohodli, kto bude toto video zdieľať 35 krát, tak mu pošleme celý tento balík. Pošli nám dôkaz, že si to zdieľal 35 krát, Že tam kopec. tvoja energia, všetko tvoje, vedom slive. 35 krát zdieľaných a je to tvoje. Čo tam? Taký burdo s tými kartami. Ďalšie video toto nahrávame. A v ďalšom videu bude recept na kačku.